Prítomný prehliadajúci lekár, ktorý bol, to potvrdil, pitvu zatiaľ nemáme výsledky. Budeme monitorovať oblasť aj dronom cez deň a aj v noci sa tam vrátime termokamerou. Zásahový tým je posilnený, aby hliadkoval túto oblasť 24 hodín denne. Je viac hlásení pohybu medveďa, čiže krízový štáb vyhlási mimoriadnu situáciu na území celého okresu. Riešime už dôsledky, ktoré neboli riešené. Ľudia sú pobúrení, nahnevaní, že ten problém poukazuje sa na dlhodobo a nerieši sa jednoducho. Možno dozrel čas, kedy už nie je čo čakať a treba konať a rázne. A my sme dneska svedkami toho, že stále je to málo. Robili sa kadejaké preventívne opatrenia. Už vidíme, že to nemá efekt, preto sa pôjde do tzv. Plošného odstrelu, to znamená, stanoví sa veľká kvóta, dávame to na úrovni 350 kusov medveďov na území Slovenska.